Ako Hazarova matka, potrestám jeho vrahov. Neviem, čo chceš urobiť, ale ja ti Mirana nenechám. Kým som bola tehotná, robil si všetko a zrazu to skončilo. Pomsta ti zatemnila rozum. Myslíš si, že tí, ktorí zabili nášho otca, sa teba, môjho syna, nedotknú? Buď si vyberieš rodinu a necháš zákon, aby trestal vinníkov, alebo kvôli pomste stratíš svoju rodinu. Ústup, inak sa stane nehoda. Spútaný motýl. Dnes o 21.40 na Doma a 4 časti v predstihu na Vojo.